Ahoj, ahoj, tu je Šmáky a vítam vás u nového videa z Steel a Brainrot. Pretože, no proste mám tu zabavu z kráľovným môjho Brainrotu a už mám na to nahraných pár hodín, už mám Rebir 10, takže som sa rozhodol, že budem taký ten Steel a Brainrot player, ktorý má prázdnu bejsku a ide kránu ľuďom. Takže, mali by sme ísť na to jednoducho. Ideme na najbližšieho typka na servery. Dáme pár trapiek za jeho krásny jeden dom. Au! A ideme ukradnúť. Treno struzzo turbo 3000. Ne! Tak to nie. Nájdeme ďalšiu dobrú bejsku. Mám si skúpiť trepky, pretože žiadne už nemám. Tak. Dáme to za dom. Asi nejak takto. Počkaj za koľko sekúnd, keď bude keď budú 2 sekundy, už idem na to. Almeno Cocofanto elefanto. Cocofanto elefanto. Yes! Stolo number 1. Yes. Yes. Máme Cocofanto elefanto. Takže nice. A... Jau! No tak to nič. Ne, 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 ne. Jo. No, nemáš nič. Because I stole from you. A preto som ti ukradol. Všetci ma targetujú za to. Zarobil 8 miliónov, čo je docela cool. A ide Diamond, Frigo Camelo, takže to berem. Yes. Frigo Camelo. No, a rozmýšľam. Neviem, nikto tu nemá takých dobrých. Ale na akáunte som mal veľmi dobrých, akurát ja som sa žil na public a musel som ísť AFK a ja som úplne zabudol, že hrám Steel a Brainrot, takže už nemám nič. Ale tento... Napríklad toto avokadiny, bufo, to nemám. Cash index. Sahur. Sigma Boy. Myslím, že Sigma Boy je nejaký tučniak v sushi. Cappuccino assassino. Cappuccino? To berem hneď. Si tam byl? Aha. OK. Nice. A mám Rainbow Cappuccino Assassino, to som ani nemal. Lava? Glorbo frutto drillo. Zatiaľ lava nič nemal. Gold. Čo to je? OK, stiel som to. Mňa zajímalo, či budeme všetkých Rainbow. Či budeme mať aj Rainbow bejsku. Inak áno, Bombardiro krokodilo na nejaký rituál, či čo potrebujem. Bombardiro crocodilo. Takže s dovolením. To je strašný styl a Brainrot. Dobre. Diamond Cacto Hippopoto. Cacto hippopotamo. 44 sekúnd. Má patro? Áno, má patro. No, to už sem. Dobre, ja sa tu skôr. On sa do toho tropil ešte. Dobre, je to navšie turetu k tomu.
OK, tak ako... Neviem, či to stíham. Treno struzzo tu. Ne. Tak to nič. Tak to ne. Jo! Ne, ja som nemám štít. Ja som sa štersetol, oh no. Keď Kasper chce strašne má polku Fanta Elefanta. No ale Kasper to asi nedal. Oni mu hore stýlujú Trollolo, Sharpie Blue Shoes. Ale on má bombardíra. Bombardíro krokodílo. A ja by som ho strašne rád chcel. Takže jedna. Ja musím... Ne, tak to nepôjde. Trap 2. Ja to dať sem za jeho dom hora. Rýchlo, trapky 2, trapky 2. Dobrá. 1, 2. Je trapped. Tak to asi tu dám ešte jednu trapku pri teba. Bombardiro krokodilo. Ne. Tak to nič. Oficiálne? Toto je válka. To ja takto nenechám. Nikdy. No a kúpime trapky zas. Bombomini Gussini. To nepotrebujem. Mohol byť bombardíro krokodílo. No, dobre. Killerstvo, ten na tom výborne. Team Cheese. Ne! Hej, čo? Ja beriem bombardíra krokodíla. 18 sekúnd. Dobre, very good. Bombardiro krokodilo. Jak? Glorbo fruttodrillo. Strawberrelli flamingelli. Čo? Traspoleri? Ten je môj. Tu. 27 sekúnd, to myslím rýchlo. Tak, dobre. No. Dobre. Ja neviem, čo by sa ukradnúť ako. Fanta Elefanta? Ja som tedy trojpatrový. Gorilo, Watermelino. Za 3 minúty, no za 4, je mytika. Dúfam, že to bude bombardíro krokodílo. Rád by som spravil ten s lavakami. Sme s kamarátom robili ten rituál na Lavaca Saturnitas, či čo to je. A bolo to dobré. A teraz by som sa spravil na bombardíro krokodílo, aby išiel ten... To je tiež secret. Či? Strawberrelli flamingelli. Strawberry from Angeli, to som ešte nemal. Takže to je veľmi nové do mojej zbierky. Dobre. 53 sekúnd. Zatiaľ dobre, zatiaľ veľmi dobre. Čo to je? Espresso Signora? Čo to má hore? Zdrava 70 000 Espresso Signora. Diamond, chili, paprička, toast, oheň, žirafa celeste. Tak to musím mať, hej. 5 sekúnd. Frigo camelo. Neviem. Dobre niečo. Espresso Signora. Espresso Signora. Ne, to je... Ja mám také nervy.
Nechceme espresso, signora. A to chcem, ja to chcem. On má 11. rebirth. Zlatý tung sa hovorí, toho už mám. Pipicorni. Ja som mu ukradol pipikorny. Avocadini guffi corni. Pipicorni. Avokadíny gufojde tiež. Posledná akcia videa bude ukradnúť Espresso Signora. Posledná akcia videa Espresso Signora. Takže 60 sekúnd. No on ide orangutina sa si... ne. Dobre, Espresso Signora. Dáme zadom trapky. Možno ako 11 rebie to už bude vedieť, čo tu ide, ale tak... Ja som tiež nevedel. Skúsime takto. A bereme Espresso Signora. Zarába veľa. A je dosť dobrý. Čo? Jak to stihol zamknúť? Ešte mi krávku Fanta Elefanta. Tak to nič, to nie. Ne. Zachránili? Zachránili mi ho. Dobre. Tak, Espresso Signora sa si nepodarila, ale... Budeme sa pomaly lučiť. A uvidíme sa u ďalšieho videa, neviem z čoho. Ale dúfam, že moje prvé video sa vám páčilo a že sa vám bude páčiť naďalej. Takže ďakujem a pa.